Aké sú teda výsledky 14 rokov Ficovho vládnutia? Ako sa dnes žije ľuďom na Slovensku, keď oni namiesto riadenia štátu robia buď toto... Máme muža a ženu, dobre? Pán Sereš, pokus o prevrat? Matka, jeho partnerka, jeho strýmko. Alebo toto. Zionový škandál pokračuje. Kauzu dotácií z PPA už preveruje aj Brusel. Úpadok po toľkých rokoch doľahol na všetkých. V každej životnej etape. Od detstva po starobu. No a začneme od našich detí. Na Slovensku veľmi záleží na tom, do akej rodiny sa narodíte. Ak vyrastáte v chudobe, štát vám nepomôže. A vaše vyhliadky sú horšie, než v ktorejkoľvek inej krajine Európskej únie. Bohužiaľ, nie len chudoba sa dedí. Potom prídete do školy a pocítite, že vzdelávanie už dlhé roky nie je pre štát prioritou. Naši žiaci sú v medzinárodnom testovaní medzi najslabšími. Minister školstva hovorí: je to naša národná tragédia, tak toto treba pomenovať. No a dôsledky vidíme, tak povediac, všade. A ukážte mi druhú krajinu v Európskej únii, kde vypuklo tak veľké slovenské národné povstanie. Nikde. Potom oslavíte 18 a budete zvažovať, či vôbec zostať na Slovensku. 20% našich maturantov ide študovať do zahraničia. A často sú to práve tí najlepší. Ak sa rozhodnete zostať, budete zarábať mzdu, ktorá patrí medzi najnižšie v Európe. Samozrejme, sú aj výnimky. A to čo teraz, akože som predseda vlády, tak mám chodiť na hrdzavej Škodovke a máme 1400 eur plat? Kým ostatné krajiny napredovali, my sme západné štáty dobiehali akurát v cenách potravín a vo výške daní. Keby sme rástli tak ako pobaltské štáty, slovenská rodina mohla mať o 1000 eur vyšší príjem. Čiže dane síce máme európske, ale dostávame za ne služby, ktoré sú skôr balkánske. Ak zostanete doma a zamestnáte sa na Slovensku, budete jazdiť na pomalých vlakoch a po rozpadávajúcich sa mostoch. Pretože kým naši susedia za eurofondy modernizovali štát a infraštruktúru, my zas máme smerácké haciene. Z európskych peňazí sme dokopy získali 25 miliard a pritom polovicu mostov máme v zlom až havárijnom stave. Tak teda, kde sú tie peniaze? Neznám. No a s pribúdajúcimi rokmi potom aj na vlastnej koži pocítite realitu slovenského zdravotníctva. Na Slovensku ročne umrie 32 000 ľudí na liečiteľné choroby, čo je o 5 000 ľudí viac ako v Česku, Poľsku a v Maďarsku. A čo je úplne najhoršie, všetky tieto zúfalé výsledky Ficových vlád ťahajú na dlh. Rozpočet máme dnes v horšom stave ako všetky štáty v Európskej únii. Ak toto ďalej ísť nemôže, musíme sa prestať zaoberať blbosťami a sústrediť sa na skutočné problémy slovenskej ekonomiky. Potrebujeme veľký tresk, totálny reštart ekonomiky Slovenska. Pripravili sme plán, ako znovu naštartovať ekonomiku. Chceme priniesť nádej, že Slovensko sa môže dostať do prvej ligy. A toto sú konkrétne riešenia ako na to.